teda Olino, ďakujeme. Bolo to vynikajúce. Keď si spomeniem, ako si mne na moju narodeninovú večeru prichystal studené hrianky a pripečené vajíčka. Pravila si, že ti to chutilo. No čo som mala povedať, mal si 10 rokov. Teda rodičia, vy strašne klamete. Ja som neklamala. To bola pozitívna motivácia. No a teda musím uznať, že toto sú najlepšie mušle, aké som kedy jedol. No a dobre pripraviť mušle je tiež umenie. No, bolo to fakt výborné, ďakujem, Ali. Ostalo je ešte? Nie, ale ešte niečo bude. Poď so mnou. O, dá si niekto víno? Ja si dám. Sice ho nerobil Oli, ale nie je najhoršie. Mne netreba. Všetko najlepšie. Pravda, to je krásne, pozrite sa na to. Fíha. Čo to je? Snažil som sa zreprodukovať pláž Bora Bora. Vieš, keď ju tam nemôžem zobrať, tak aspoň takto na to. Ó, ty si fakt zlatý. No, tak kto si dá? No všetci. A ja si dám veľký kus. Oli, mal by si seriózne zvážiť kuchársky kurz. Šéf kuchár, to je výborné zamestnanie, budeš stále cestovať. No a možno budeš mať aj vlastný televízny program? Áno, volal by sa Olibaba a 40 labužníkov. No, nie je to až také ťažké, ale najťažšie bolo spraviť ten krém. Lebo je strašne veľa odtieňov modrej, máš nebeskú modrú, morskú modrú. A kde si kúpil potravinárske farbivo? Nekúpil som, mali sme doma. To si nemyslím. Ale áno, bolo úplne na dne skrine. A mali sme len túto modrú. Myslíš, metylénovú modrú? Moju farbu na batikovanie tričiek? Hahahaha.